Láčo, dives! Ideme! Chalani, nebláznite. A kde je tá robota? Na Morave, more. Ešte 11,5 decka, vedúca. Jak 11? Na 12, ne? Rudo nepije. Má, slabý hráč. Ej, klid, vole. Nevyčítaj si. Čo sa stalo, sa stalo. Však znáš, jak šiltový. Čistá hlava, najväčšie švinstvo. To nie sú chlapi. To je černobílej odpad, ktorej prohral život. Propasli šanci. A nie jeden. My mladí máme na chyby ešte právo. A do roboty.